No, máme tu na nový Dolce Gusto. Dve kávičky boli urobené a robíme ako repas Dolce Gusto. Repasované. To je repaso Gusto. Ukáž, ako to je repasované. O nič nejde, iba... No, Ukáž. Ukážeme, jak to repasujeme. Lebo aby sme neboli za kokotov, že tu ojebávame. Takto odrežeš spodek, odrežeš vrch, Nasypeš dáš kávu. do seba. Nie, však Amerika. Ale musí byť Už úplne... prepichnutú ihlu musíš dať presne na ten cíp, to kvôli tomu, lebo vedeli, že to... Tu je značka na repasované Dolce Repasované Gusto. musíš dať presne 1:1. Vložíš dnu, Zabiješ. zaistíš. Čo to nejde? Ako sa to... To musíš prepichnúť poriadne. Nie je to moc hrubé, není. Zacvikni to. No, vidíš. A teraz udreš... Počkaj. Dáme Kevina fúčalo moc. A teraz udreš silné kávy. Dolce Gusto repas. Jaj! Opa, dávam! Kávička. Repas Repas Gusto. Repas Gusto. Repas by Gusto. Ty koľko, podri, pena a všetko. Stačí, to už bolo dobré, už vypni. Vypni. Pána. Kávička jak hovado. Ale s penou, aha. No ochudné. Ty kokos, cukor si tam dáš, že sen? Luxus, úplne luxus. Dofúšujme to. Naspäť. Počkaj. Ešte nemáme vychytané detaily. Toto robíte, čakaj, točím aj toto. Čo chceš na tým urobiť? Chcem to zase rozpoliť a tak. Vyber. Ako nič. Ako nič.